Od piatka, odkedy beží táto diskusia, sme si vypočuli množstvo argumentov pro a proti. Argumenty v rovine tej obecnej, filozofickej, ekonomickej, či je lepší systém rovnej dane alebo systém progresívneho zdaňovania. Kolega Jožko Mihal pred chvíľočkou vyšiel do úplne tých najjemnejších, najfajnovejších technických detailov, za čo mu tiež ďakujem, pretože tie sa častokrát podceňujú a opomínajú, ale naozaj v tých detailoch niekedy skrytý diabol, ako sa hovorí. Ja nebudem v svojom vystúpení teraz hovoriť ani o výhodách a nevýhodách, či už systému rovnej dane alebo progresívnej dane, ale ak dovolíte, zameriam sa na tému, ktorá sa volá daňový systém ako nástroj konkurencie schopnosti krajiny. Toto je vec, ktorá sa trošku dáva niekde do úzadia. A dostávame sa až do nejakých prestrelok typu, či sa v parlamente zrušilo nariadenie o konzumácii alkoholických nápojov. Takže poďme naspäť celkom vážne k téme. Dovolte mi na úvod jeden citát z volebného programu strany Sloboda a Solidarita. Citujem. Sme zásadne proti demontáži rovnej dane a proti zvyšovaniu priamých daní, najmä dane z príjmu právnických a fyzických osôb. Rovnako ako kvalifikovanú pracovnú silu, aj daňový systém považujeme za komparatívnu výhodu Slovenska a bolo by zlým riešením takejto výhody sa vzdať. V čase hospodárskej recesie je dokonca riešením fatálnym. Z tohto dôvodu tiež nepodporíme snahy Európskej únie o harmonizáciu daní a zavádzanie nových európskych daní. Toľko citát z programového vyhlásenia SAS. A teraz mi dovolte pre porovnanie iný citát, tentokrát si pomôžem opatrením z čias prvej Ficovej vlády. Toto odznelo na 180. schôdzi vlády Slovenskej republiky v novembri 2009, teda rok po páde Lehman Brothers, alebo teda v dobe, kedy už tá kríza sa prevalila zo Spojených štátov amerických k nám do Európy, Slovensko nevynímajúc. Počas prvej vlády Roberta Fica bolo vypracované opatrenie vlády Slovenskej republiky proti dôsledkom finančnej a hospodárskej krízy. Ak dovolíte, teraz ten spomínaný citát. Chceme aktívne vyhľadávať a podporovať prílev priamých zahraničných investícií, ktoré zostávajú najväčším generátorom exportnej výkonnosti slovenskej ekonomiky. Teraz príde citát ešte krajší. Chceme propagovať Slovenskú republiku ako krajinu, ktorá ani za súčasnej recesie nepristúpila k zvyšovaniu daní alebo iným negatívnym úpravám daňového systému, čím zostáva atraktívnou destináciou pre zahraničných investorov. Toto hovorí opatrenie, ľudovo povedané, na boj proti kríze z čias prvej vlády Roberta Fica. Na tomto mieste sa priam natíska otázka, čo sa zmenilo, dámy a páni zo Smeru, že Slovensko a nakoniec celá eurozóna dnes totižto čelí a bude čeliť rizikám ešte väčšej ekonomickej recesie, ako tomu bolo v roku 2009, a vy pristupujete k zvyšovaniu daní a k iným negatívnym úpravám daňového systému. Ešte pred tromi rokmi ste chceli propagovať dokonca Slovensko ako krajinu, ktorá nepristúpila k zvyšovaniu daní a iným negatívnym úpravám daňového systému. Pýtam sa teda ešte raz, čo sa zmenilo za tri roky? Tomu sa hovorí strata názorovej integrity. Teda systém rovnej dane, konštatujem, že priniesol Slovensku jasnú komparatívnu výhodu. A to v čase, keď Slovensko nevedelo konkurovať vyspelým ekonomikám ani kvalitnejším podnikateľským prostredím, ani lepšou infraštruktúrou, ani vyššou mierou vymožiteľnosti práva, ani nižšou mierou korupcie, ani vyššou stabilitou právneho systému. Slovensko nevie konkurovať vyspelým krajinám, vyspelým ekonomikám ani dnes vo vyššie spomínaných faktoroch. A preto rovná daň bola práve jedným zo spôsobov, počiarkujem, nie jediným, ale jedným zo spôsobov, akým mohlo Slovensko to zaostávanie v úrovni ekonomického rozvoja, v úrovni výkonu ekonomiky za vyspelými krajinami postupne znižovať, tie nožnice postupne zatvárať. Rovná daň skutočne bola spravodlivou, keďže vyšší príjem zdaňovala viac, bola neutrálnou,
keďže bez ohľadu na typ činnosti daňovníka, daňová sadzba bola rovnakou pre všetkých, bola jednoduchou a bola účinnou. No a práve daňová konkurencia totiž umožňuje krajinám, ako je Slovensko, urýchliť dobiehanie starých členov Európskej únie. Plní tak jeden zo základných cieľov samotnej Európskej únie, pretože znižuje, znižuje rozdiely, prispieva k vyrovnávaniu rozdielov v jednotlivých regiónoch a v jednotlivých krajinách. A pritom chcem povedať, že častokrát sa tak deje oveľa, oveľa efektívnejšie ako v prípade napríklad kohezných a štrukturálnych fondov, ktoré práve na tento účel mali a majú slúžiť. Ochrana takejto komparatívnej výhody Slovenskej republiky preto mala patriť medzi základné priority ekonomickej politiky Slovenska. To, čo som teraz konštatoval, sa uvádza v tzv. Deklarácii o suverenite Slovenskej republiky v priamých daniach. Túto deklaráciu niektorí páni poslanci, páni poslankyne si budú pamätať. Ona vznikla v roku 2007 a v máji roku 2007 tento parlament uvedenú deklaráciu neprijal. Bola to deklarácia na podporu zachovanie suverenity Slovenskej republiky v priamých daniach. Vtedy, v máji roku 2007, proti prijatiu takejto deklarácie hlasovali takmer do nohy všetci vtedajší poslanci strany Smer. Je mi ľúto, že takáto deklarácia v máji 2007 neprešla a myslím si, že dozrel čas, aby opäť po určitom historickom oblúku, medzi tým ubehlo 5 rokov, a téma harmonizácie priamych daní v Európskej 27-čke bude čo chvíľa na stole a bude potrebné, aby aj stredopravé strany opätovne dokázali nájsť a na túto tému názorovú zhodu. Ak dovolíte, teraz povenujem sa trošku argumentom nie výhod systému rovnej dane, ale povenujem sa trošku argumentom tých pánov poslancov, ktorí, a vrátane pána ministra financií, ktorí vlastne s návrhom na zrušenie rovnej dane touto legislatívnou normou do parlamentu prišli. Tie vaše argumenty, pán minister Kažimír, sa dajú zoskupiť do troch bodov. Poprvé, tvrdíte, že potrebujete viac daňovo zaťažiť silných a bohatých. Ja už som veľakrát o tom hovoril, je to úplne legitímne, získali ste 1 134 000. Voličov vo voľbách je to úplne legitímne, tvrdím, jedným dýchom dodávam, že nie, nevyhnutné. Nie všetko, čo je legitímne, je súčasne nevyhnutné. Po druhé, hovoríte, že potrebujeme zaviesť progresívne zdaňovanie a hlavne zvýšiť daňové sadzby, v tomto prípade najmä korporátnu daň, alebo teda daň z príjmu právnických osôb, aby sme vybrali v absolútnom objeme viac na daniach, v opačnom prípade nedokážeme financovať základné funkcie štátu. No a po tretie, tvrdíte, že rovná daň nemá žiadna z vyspelých európskych ekonomík. Citujem, je to slovenská ikona, ktorá už vyschla, stratila opodstatnenie a treba ju zrušiť. Pozrime sa teda v maximálnej možnej miere pri abstrahovaní od ideologického nánosu, ktorý je nad tým, pod tým, vpravo, vľavo. Držíme sa teraz čiste iba tvrdých čísel a tvrdých faktov a pozrime sa na to, ako každý z uvedených troch argumentov navrhovateľov, ktorí chcú zrušiť nielen rovnú daň na Slovensku, ale chcú výrazne znekvalitniť daňový systém ako celok, tak pozrime sa, do akej miery sú tieto argumenty validné. Prvý spomínaný argument. Potrebujeme viac daňovo zaťažiť silných a bohatých. No, tento argument neplatí a slúbil som, že pokúsim sa to dokázať na tvrdých číslach. Ak sa pozrieme na empirické dáta, tak tie nám jasne ukazujú, že po zavedení rovnej dane sa stal práveže nový daňový systém solidárnejším. Hovoril v piatok popoludní o tom Richard Sulík. Richard Opravma, ak sa milím, spomínal si, že po zavedení rovnej dane skupina 50% ľudí s najnižším príjmom sa podielali na celkovom objeme vybraných daní z príjmu fyzických osôb 4%. Pred zavedením rovnej dane to bolo 14%. Pýtam sa teda, nepostačujú, dámy a páni zo Smeru, tieto vecné argumenty, tvrdé čísla, hard facty, ktoré hovoria úplne jasne o tom, že po zavedení rovnej dane
50% ľudí s najnižším príjmom na Slovensku sa podielali na celkovom absolútnom objeme vybraných daní z príjmu fyzických osob 4% pred zavedením rovnej dane to bolo 14%. Inými slovami, najnižšie príjmové skupiny obyvateľstva sa poskladali na príjmovú stranu rozpočtu Slovenskej republiky 14% pred rovnou daňou a 4% po zavedení rovnej dane. Skúste, pán minister financií, vyvrátiť tento argument, ak máte na porúdzi iné, ale počiarkujem, empirické dáta sem s nimi. Rovnako bolo to najmä vďaka zavedeniu nezdaniteľného minima, o ktorom tu veľmi technicky podrobne, veľmi precízne, profesionálne hovoril kolega Jozef Mihál. Práve zavedenie nezdaniteľného minima spôsobilo, že príjmy do určitej výšky ročne neboli zdanené vôbec. Myslím, že to bol 19,2 násobok životného minima. Teda 19% sa zdaňovali iba príjmy prevyšujúce nezdaniteľné minimum. A tak efektívna miera zdanenia, o ktorej tu dnes už hovoril aj kolega z Mostu, kolega Ivan Švejna, efektívna miera zdanenia mnohých daňovníkov bola dokonca výrazne nižšia ako 19%. Jeden príklad. Pri mesačnom príjme, ak by sme to dali dnes na eura, približne 660 eur mesačne, čo predstavuje približne 240 000 korún ročne, pri takomto príjme bola efektívna miera zdanenia niečo málo cez 15%. Preto tvrdíme, že systém rovnej dane bol nielen solidárnejší, ale aj spravodlivejší. Poďme sa teraz pozrieť na platnosť argumentu číslo 2. Hovorím o argumentoch tých, ktorí zastávajú názor identicky s ministrom financií Kažimírom, že daňový systém treba nielen zrušiť rovnú daň ako takú, ale zásadne celý daňový systém zmeniť. Hovoríte o tom, pán kolega Kažimír, že socialistická vláda Smeru potrebuje vybrať na daniach v absolútnom objeme, podotýkam, v absolútnom objeme viac, aby zabezpečila financovanie základných funkcií štátu. Opakujete dookola nielen vy, ale aj váš stranický predseda a premiér Robert Fico. A najčastejšie to robíte v televíznych reláciách, čo je úplne podpasové. A mne je ľúto, že málo ktorý z prítomných oponentov štúdiu dokáže vyťahnuť tento protiargument. Vy hovoríte, že nepôjdete cestou zvyšovania dane z pridanej hodnoty, pretože by zdražel, teraz budem používať slovník vášho predsedu, že by zdražel na Slovensku každý rohlík, každý liter mlieka, každý kilogram mesa. Máte plnú pravdu. Len už konečne povedzte aj tú druhú časť tej pravdy, že konsolidačné opatrenia, s ktorými prišla vláda Ivety Radičovej pre rok 2011, boli v celkovom objeme 1,7 miliardy eur. Tie zdražené rohlíky, mlieko a meso, o ktorom ste vy hovorili, to znamená tie účinky zvýšenia dane z pridanej hodnoty o 1 percentuálny bod, predstavovali približne sumu 185 miliónov eur. Skúsme si dať do pomeru tieto dve čísla. 185 miliónov eur versus 1,7 miliardy eur. To bol celková hodnota konsolidačného úsilia vlády Ivety Radičovej pre fiškálny rok 2011. Je to, pán kolega, niečo málo cez 10%. Preto je mi veľmi ľúto, že vaša marketingová skupina vám radí ísť touto cestou a klamať občanov Slovenskej republiky, že vy nepôjdete cestou zvyšovania dane z pridanej hodnoty, pretože by to viedlo k zdraženiu spomínaných rohlíkov, masla, mlieka, cukru, mesa, neviem čoho všetkého. Podotýkam, takmer z 90% konsolidačné úsilie bývalej vlády, pravicovej vlády, nebolo postavené na efekte zo zvýšeného objemu výberu dane z pridanej hodnoty. Z 90% sa netýkalo práve tohto efektu. A keď už sme pri tom, tak znova zopakujme, že zo spomínaného balíka 1,7 miliardy eur takmer 65% opatrení bolo urobených na výdavkovej strane rozpočtu. Teda na tom, čomu sa ľudovo hovorí šetriť, šetriť, šetriť. Na výdavkovej strane rozpočtu. Keď si pozriete očakávanú skutočnosť výdavkov štátneho rozpočtu na tento rok. Očakávaná skutočnosť preto, lebo ešte potrebujeme uzavrieť posledné týždne tohto roka. Ale
ľudia na Inštitúte finančnej politiky na tom robia, na ministerstve financií tiež, tak očakávaná skutočnosť má byť niekde na úrovni 16,5 miliardy eur. Hovorím o celkových výdavkoch štátneho rozpočtu na tento rok. Skúste si tipnúť, kto z vás si už stihol prečítať návrh štátneho rozpočtu na budúci rok, ktorý už bol schválený vo vláde a s ktorým pán minister, čo nevidieť, príde do parlamentu. Viete, aké sú tam naplánované výdavky? 17,2 miliardy eur. Oproti 16,5 je to koľko? Je to plus 700 miliónov eur. Plus 700 miliónov eur. Počiarkujem, že nikto nemôže argumentovať tým, že je to spôsobené napríklad vyšším čerpaním eurofondov a s tým spojeným kofinancovaním zo štátneho rozpočtu. To by som pochopil, ale tento efekt je len v úrovni približne 100 miliónov eur. To znamená zvýšená potreba kofinancovania pre projekty, ktoré sú financované z eurofondov. To je 100 miliónov eur. Ale výdavky štátneho rozpočtu sa idú zvýšiť o 700 miliónov eur. Takisto už pán minister financií nie je možné, a vy to veľmi dobre viete, argumentovať tým, že by narastli náklady na obsluhu verejného dlhu. Viete veľmi dobre, že tam sa plus minus s výnimkou niekoľko málo desiatok miliónov eur nič nemení. Je to vďaka práve tomu, vďaka skutočnosti, že v súčasnosti sú úrokové sadzby na finančných trhoch tak dole, alebo také nízke, aké tu už dávno, dávno, dávno neboli. Čiže rovnako náklady na obsluhu verejného dlhu nespôsobili ten prírastok 700 miliónov. Predpokladám, že práve teraz cez SMS správy si pán minister overuje, či tieto čísla sedia. Ale sú zapísané, bohužiaľ, v tej hrubej bielej knihe 145-stranovej, ktorá sa volá Štátny rozpočet verejnej správy na roky 2013 až 2015. No, takže rozpočtová rezerva v návrhu rozpočtu na budúci rok, ktorú uvažujete približne v objeme 550 miliónov, čo a priori schvaľujem, je to veľmi dobré a rozumné opatrenie, pretože je skoncentrovaným vyjadrením miery obav, a nielen obav ministerstva financií, ale myslím, že celkom objektívnych, opodstatnených obav, že, ako som spomínal, svet, Európa a Slovensko nevynímajúca skutočne rútia do obrovskej ekonomickej krízy. Otázne je len, kedy to celé praskne, či to bude opäť nejaký september, ako to bolo v roku 2008, čo bude tým spúšťačom tej ekonomickej krízy, ktorá môže dosiahnuť, opakujem, výrazne väčšie rozmery, ako tomu bolo v rokoch 2008 a 2009. No ale pozrime sa, na čo je pripravená táto fiškálna rezerva v objeme takmer 550 miliónov eur. Vláda, a tentokrát opäť veľmi oprávnene, sa obáva, že po otvorení druhého piliera z neho jednoducho neodíde 60 tisíc sporiteľov, tak ako vláda Roberta Fica očakáva a tak ako sociálna poisťovňa očakáva, že z otvorenia druhého piliera získa navyše príjmy v hodnote 230 miliónov eur. Z týchto obav ste si vytvorili takúto rezervu. Tým chcem povedať, že vy ju nemáte, pán minister, celú vytvorenú len kvôli tomu, aby ste kryli dnes bližšie nekvantifikovateľné rizika, do ktorých sa rúti celý svet, a teda aj Slovenská republika. Hovorím o ekonomickej recesii. A vy máte takmer polovicu spomínanej fiškálnej rezervy vytvorenú na obavy z toho, že sa nenaplnia vaše vlastné opatrenia, v tomto prípade otvorenie druhého dôchodkového piliera. Potom je pravdou, aby som bol objektívny, že máte tam sumu 313 miliónov eur, kde očakávate práve negatívne dopady z vývoja reálnej ekonomiky. To znamená, že reálny výkon ekonomiky Slovenskej republiky na budúci rok bude nižší, ako hovorí najaktuálnejšia prognoza makrovýboru. Fajn. A skúsme sa teraz možno zhodnúť, ak nie úplne na číslach, tak aspoň na jednom tvrdení, že medziročný nárast daňových príjmov nebude zďaleka taký, aký ste si zapísali do návrhu štátneho rozpočtu na budúci rok. Očakávate medziročné zvýšenie daňových príjmov v sume 445 miliónov eur. Ja tvrdím, že samotné zvýšenie daňových sadzieb
ale aj toho všetkého, o čom už tu od piatka počúvame, daní, odvodov, zákonník práce a tak ďalej, môže viesť práve že k daňovým optimalizáciám alebo k tomu, čomu daňoví poradcovia hovoria daňové plánovanie. Teda vývoz zisku do zahraničia, optimalizácia, ktorá v preklade v tomto prípade znamená znižovanie daňových povinností a teda aj znižovanie celkovej sumy, ktorú štátny rozpočet na príjmovej strane z daní vyberie. Ja tvrdím, že budeme veľmi všetci natešení, ak v budúcom roku vyberieme na daniach aspoň takú alebo približne takú sumu, ako tomu bude v úrovni očakávanej skutočnosti pre tento rok. Vy očakávate medziročný nárast daňových príjmov o 445 miliónov eur. Ak sa toto stane, že tie daňové príjmy budú výrazne nižšie, tak tvrdím, že celá fiškálna rezerva v sume 550 miliónov eur bude spotrebovaná alebo skonzumovaná. No ak už teda vláda nechce alebo nedokáže šetriť, čo je tiež dokazateľné na empirických dátach, pred chvíľočkou som hovoril iba o jednom jedinom porovnaní, očakávaná skutočnosť rozpočtových výdavkov pre tento rok versus plánované rozpočtované výdavky na rok budúci, tak ste potom mali ísť skutočne cestou zvýšenia sadzby dane z príjmu fyzických a právnických osôb, ak už teda nedokážete šetriť, ale nemali ste rušiť systém rovnej dane. Ten daňový systém by naďalej ostal jednoduchý, transparentný, hovoril som o tom, že solidárny a spravodlivý, tak ste mali dvihnúť daňové sadzby. Napáchali by ste pre slovenskú ekonomiku podstatne menej zla. Ja si spomínam, pán minister financií Kažimír, keď ste ešte ako opozičný politík opakovane presviečali z opozičných lavíc vtedajších ekonómov koalície, či to bolo vo finančnom výbore, alebo vo vzťahu, myslím, k Ivanovi Miklošovi. Ste hovorili o tom, že na plošné škrty už nie je priestor. No a teraz ale robíte pravý opak. Veď v návrhu rozpočtu na budúci rok ste prišli s návrhom znižovať nákupy tovarov a služieb o 10% a osobné výdavky o 5%. Tak opäť nie je toto strata názorovej integrity? Hovorili ste, že na plošné škrty nie je priestor, a teraz ste s takýmto návrhom práve do rozpočtu na budúci rok prišli. No ale celkom sa netešme ešte z toho, že plánujete znížiť osobné výdavky o 5%, pretože aj tu by sme sa nemali nechať pomýliť. Znižovanie platov sa totižto nebude dotýkať sudcov, prokurátorov, vojakov ani policajtov. A myslím, že neobstojí na tomto mieste tvrdenie, že vám k tomuto chýba ústavná väčšina. Stačí o ňu požiadať a opozícia vám ju určite veľmi ochotne dodá. Potrebný počet hlasov, aby ste mali ústavnú väčšinu na presadenie tohto opatrenia. Bohužiaľ, v rozpočte na budúci rok nenájdete ani zmienku o selektívnych škrtoch výdavkov, napríklad na základe analýzy pridanej hodnoty verejných služieb. Nič také v rozpočte nenájdete. Takže pre zachovanie základných funkcií štátu, opakujem, to bol ten váš druhý argument, vôbec nebolo potrebné rušiť rovnú daň. Ide skôr o ideologické a nie o ekonomické nevyhnutné opatrenia, na ktoré ekonomika Slovenska výrazne doplatí. Pretože zrušenie rovnej dane v kombinácii s výrazným zvýšením daňových sadzieb pre právnické osoby, hovoril o tom opäť kolega Mihál, je to viac ako o pätinu. On na svojich príkladoch uvádzal dokonca až blízko 25%, nie percentuálnych bodov, ale o 25% v absolútnom vyjadrení odvedú spomínaní vlastníci firiem viac štátu. Veď naozaj pochopme logiku, že to výrazne podviaže ekonomický rast. Nielen na budúci rok, ale aj v rokoch ďalších. Povedie to k zníženiu zamestnanosti, povedie to k zvýšeniu nákladov na sociálnu záchrannú sieť, a aj vďaka zvýšeniu motivácie a sklonu podnikateľov, podčiarkujem prirodzenému sklonu podnikateľov k daňovému plánovaniu, teda k daňovej optimalizácii, to ohrozí dlhodobú udržateľnosť verejných financií. Dovolte posledný, tretí váš argument. Hovorí o tom, že rovná daň, že takýto systém nemá žiadna z vyspelých ekonomík v Európe.
Nemá, to je holý fakt. Na tom sa zhodneme. Ale skutočne stojí to na hlinených nohách, to vaše porovnávanie s Nemeckom, s Francúzskom, že pozrite sa, toto sú vyspelé ekonomiky a nemajú systém rovnej dane. No ale opäť, povedzme aj to B, jedným dýchom dodajme, že vyspelé európske ekonomiky majú iné komparatívne výhody, ktorými Slovenská republika jednoducho nedisponuje. Majú kvalitnejšie podnikateľské prostredie, majú lepšiu vymožiteľnosť práva, majú nižšiu mieru korupcie, majú výrazne nižšiu mieru daňových únikov. Sú to krajiny, kde dokonca daňové subjekty platia dane, lebo majú istotu, že za ne dostávajú kvalitné verejné služby. Toto, bohužiaľ, nie je prípad Slovenska. A navyše, aj toto už tu dnes odznelo, Slovensko nesúťaží pri získavaní priamých zahraničných investícií ani s Francúzskom, ani s Nemeckom, ale súťažíme s Polskom, s Českou republikou, s Maďarskom, niekto tu dnes spomínal dokonca Rumunsko, Bulharsko. Dovolte mi ešte jednu krátku poznámku na záver na európsku tému. Už som hovoril o tom, že čoraz hlasitejšie zaznievajú návrhy na harmonizáciu už nielen daňových sadzieb európskej 27, ale postupne sa objavujú aj návrhy na harmonizáciu teda nielen daňového základu, ale aj daňových sadzieb. Takýto iniciatívny návrh Európskej komisie na harmonizáciu základu dane z príjmov právnických osôb bol hodnotený dokonca slovenskou odbornou verejnosťou v rámci mnohým z vás známeho projektu HESO, čo bolo hodnotenie ekonomických a sociálnych opatrení. A takýto návrh Európskej 27, ktorý pochádzal z roku 2005, bol označený ako druhé najhoršie opatrenie roka 2005. Čiže v rebríčku najhorších, to znamená podnikateľské prostredie najviac poškodzujúcich opatrení a opatrenie, ktoré znižuje dokonca konkurencieschopnosť celej Európskej 27, takéto opatrenie na harmonizáciu daňových základov zvíťazilo v projekte HESO ako druhé najhoršie opatrenie roka 2005. Bohužiaľ, diskusia pokračuje ďalej a už nehovorí len o harmonizácii daňových základov, ale aj o harmonizácii daňových sadzieb. Ak by došlo čo i len k harmonizácii daňových základov, tak sa skúsme zhodnúť na tom, že s pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou to budú daňové základy, ktoré sú podobné daňovým základom v Spolkovej republike Nemecko alebo vo Francúzsku. To nebude daňový základ taký, aký ho dnes poznáme zo slovenskej daňovej legislatívy. Čo by to znamenalo? Výrazne by sa v takomto prípade rozšíril teda celý ten daňový základ, čo by opäť znamenalo, že podnikatelia a právnické osoby odvedú na daniach aj pri nezmenenej daňovej sadzbe väčší objem peňazí. Navyše by to znamenalo, že mali by sme daňovú legislatívu, ktorá by teda skutočne sa blížila tej daňovej legislatíve v Nemecku alebo v Francúzsku, ktorá by mala oveľa väčší počet výnimiek. Pribudlo by výnimiek, pribudlo by v daňovom systéme, celý daňový systém by sa stal výrazne komplikovanejším. No a v koncovke, ak by sa pristúpilo okrem harmonizácie daňových základov aj k harmonizácii daňových sadzieb, tak by sa s pravdepodobnosťou opäť hraničiacou s istotou zvyšovali aj na Slovensku daňové sadzby. A je pravdou, že keďže už Slovenská republika stratila menové nástroje, nástroje menovej politiky svojím vstupom do eurozóny, ak by sme teraz stratili aj nástroje fiškálnej politiky a daňovej politiky, tak potom schopnosť Slovenskej republiky realizovať hospodársku politiku by bola takmer nulitná. Mne je veľmi ľúto, pán minister financií, že tzv. Brusel friendly alebo Bruselu naklonená politika strany Smer, sociálna demokracia v tejto oblasti je zjavná. Ak dovolíte, ocitujem opäť vášho predsedu a premiéra Roberta Fica zo septembra roku 2011 pre denník Pravda povedal. Niekedy je dobre si tak občerstviť, čo z politických lídrov kdokedy povedal a opäť sa vrátiť k tej definícii názorovej integrity. Tak teda Robert Fico pre Pravdu v septembri 2001 hovorí, ak chceme, aby eurozóna bola stabilná, bude to chcieť ešte väčšiu mieru integrácie ako teraz. Fajn, s tým naprosto možno súhlasiť.
Ale on pokračuje ďalej. A je jedno, či to nazveme harmonizáciou daní, alebo to nazveme európskou vládou. Počúvajte dobre. Je jedno, či to nazveme harmonizáciou daní, alebo európskou vládou, musíme sa viacej zoceliť. Už good luck v takomto zocelovaní sa politických lídrov, nielen na Slovensku, ale aj v ostatných členských krajinách eurozóny. Keďže pripravenosť Smeru odovzdať celú ekonomickú politiku Bruselu je skutočne neochvejná, ako som to teraz podložil citátom premiéra Roberta Fica, je preto žiadúce, aby strany napravo od stredu opäť k uvedenej téme zaujali jednoznačný politický postoj. Aj za cenu takú, že prienik názorov piatich stredopravých strán možno bude trošku menší, ako je solo názor každej z tých uvedených piatich strán. Je potrebné, aby na Slovensku opäť vznikla politická sila, ktorá sa takejto politike dokáže vzoprieť. Ak dovolíte, pán minister, ešte úplne na záver, ja som slúbil, že ten môj príspevok bude skutočne o konštatovaní, že daňové systémy krajín dokážu byť nástrojom konkurencie schopností, dokonca nástrojom, ktorý pomáha, ako som hovoril, znižovať rozdiely v ekonomickej úrovni, rozdiely vo výkone ekonomik jednotlivých regiónov v Európskej únii. Dokonca mnohí ekonomové konštatujú, že takéto vyrovnávanie cez takýto nástroj konkurencie schopnosti, akým je daňový systém, že je častokrát výrazne efektívnejšie ako cez spomínané eurofondy. Írsky inštitút daňovej politiky, a teraz sa všetci podržte, pripravil takúto štúdiu, veľmi zrozumiteľnú štúdiu, ktorá sa nazýva Írsky daňový systém ako konkurencieschopná výhoda. Alebo teda výhoda prinášajúca zvýšenie konkurencieschopnosti. Táto štúdia vznikla v roku 2005. Vznikla v období, kedy v Írsku bola korporátna daň 12,5%. Pri korporátnej dani 12,5%, teda dani z príjmu právnických osôb, sa Inštitút pre daňovú politiku v Írsku zapodieval tým a lámali si tam všetci hlavy tým, ako urobiť írsky daňový systém ešte viac konkurencie schopným. Pretože daňový systém môže byť rovnakou konkurenčnou výhodou pre krajinu ako kvalifikovaná pracovná sila, ako nerastné suroviny, ako inovačné centra, ako hovorí Ivan Mikloš, talenty, ako zahraničný kapitál. Rovnakou konkurenčnou výhodou pre krajinu môže byť aj daňový systém. A to je práve to, čo idete rušiť. Štúdia je plná návrhov, ktoré pojednávajú o tom, ako zvýšiť konkurencie schopnosť Írska v daňovej legislatíve v globalizujúcom sa svete. A to pri korporátnej dani 12,5%. Teda ak urobíme Slovensko konkurencieschopnejším, potom zvíťazíme všetci. Preto nerušte, pán minister financií, to, čo funguje a čo Slovensko robí konkurencieschopnejším. Lebo porazení v takomto prípade budeme opäť, bohužiaľ, všetci. Ďakujem pekne.